Ejo, čaute ľudia, vítam vás pri novom videjku z 1.26, keďže som to nikdy nehral, tak to bude môj prvý gameplay z tejto novej verzie. Videl som tie veci, čo tu pridali, voľakého nového moba, ktorý strieľa volačo ze vzduchom, alebo čo to je. Ale som sa nekúkal, lebo som chcel byť nahypený na toto videjko. Tak, spravím si krafťák. By ste chceli z niečoho inakšieho vidieť gameplay alebo volako si tam dať challenge, tak kľudne napíšte hru a challenge jakú, alebo len čisto hru a ja si ju zahrám. Juj. Tak. Z tohoto budú vychádzať aj diely. Potom ospravedlňujem sa za to, že som dlho nenatočil videjko voľaké. A to, čo som vydal, tak to bolo moje z pred mesáca, alebo tak nejako. Takže som to mal nazostrihané a tak a naučil som sa konečne strihať. To je novinka moja v CapCute, keď kto pozná iný program a je ľahký na naučenie, tak mi ho môžete napísať. Teraz by som našiel nejakú vesnicu. Aspoň volačo. To vole, kde pojedem na nejaký strom ideálne. Tu asi sa na stromoch zabývam. Alebo potom ešte pojedem pozerať. Alebo neviem. Ja som taký, že sa neviem vole kedy rozhodnúť. Tento strom si skopem. Boha, včely. Sú tu. Potreboval by som zohnať nejaké jedlo. Prasatá. Niekedy sa mi to seká, ani neviem prečo. Aj ovečky sú tu. A presne 3. No aj viacej.
Potom, keby som mal divný hlas, tak som si kúpil nový mikrofón. Konečne z tých sluchátkových mikrofónov, ktoré mi zneli jak toto. Jak brambora. Na zemiak, tak. A tu je ešte jedna. Ne, už som mi pokazila. Ešte pôjdem na ťaženie. Pôjdem naťažiť ešte niečo. Alebo vykraftím si najprv veci. Tak ja som dobrý. Chcem sa dostať na strom a dodarí sa. Ach, toto neznášam, keď mi to neuznáva. A nič, tak pôjdem sem. Takže... Bum. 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 Môžem byť taký debil. Najprv miniem toto drevo, lebo na čo ho nosiť. Ne, dobrá. V tejto epizóde by som chcel nájsť nejakú vesničku, zabývať sa kde, alebo no proste len zabývať sa. Zatopená, aha, uhuj. To sa mi hodí. A bude to jedno, ne? Dobre, 4. Ja si musím spraviť ono. Zadať si to vypícť. Ešte sa to crafty, ja som zabudol, dobre dlho som nahral Minecraftu, lebo teraz som s kamošmi stále na GTAčku. No, kráva. No. Poďme. Si tu idem skácať pár stromov a postavím si tu dom.
veľký provizorný domček. Dopíkol sa. Áno. Ešte tieto dva si dám vypiecť. Tak. Spravím si posteľ. Takto si dám posteľ. Spravím si terče. No, zase styky. Tak. Dneska jsem preklikával všetko možné. Som tu. Takýto veľký provizorný domček si spravím. Ako si od tohoto zaberám. Tak, toto je môj provizorný domček. Vážne. Tak, to budem muset. No to obrok nižší. Tak. Tak. Vyspím sa. Takže tu na slnku by som to ukončil a čauko.